ma poznáte. Tuto mám kamaráta, vám ho predstavím. Ako sa voláš? Minárik Emil. A mal pred chvíľkou ešte jeden veľký problém. Povieš nám, čo ťa bolelo? Keď môžeš hlasnejšie. Čo ma bolelo? Bolelo, začali ma chytať krče od lítka až po stehno a nemohol som chodiť. Takže som aj stál na ceste všetko, prišiel som, budem na autobus do Pezinka, tak som prišiel, dal som si kokolu, dal som si jeden rezen a ten pán mi ukázal, jak sa dá zužitkovať energia. Mi to vysvetlil, ukázal a teraz som to skúšal, ale je to pravda. Lebo tá noha ma neboli a môžem na nej stáť. Verím tomu, chcem to cvičiť. Za akú dlhú dobu ťa tá noha, ten krč prešiel? Asi tak. Koľko si to robil, tú štvorprstovú metódu? Dajme tomu, čo si mi ukázal, uložil som si prsty, si mi ukázal, ale 5-6 krát som zopakoval, sa mi trášili prsty a teda som sa to naučil a pomaličky cítil som, že mi brní, všetko, ruka, všetko, ale mi to prešlo. Neviem, jakým spôsobom, ale fakt to funguje. To je zlaté od teba, že si bol ochotný, alebo si ochotný takto na kameru. Nie, kľudné. Môžeš sa opýtať, je to pravda. A môžem ťa aj ukázať, ako vyzeráš ľuďom, aby verili, že si reálny. Áno. Jasné, mnohí Pezinčania ťa poznajú, aj zo slovenského grobu. Takže predstav sa. Minárik Emil sa volá. A povedz ešte, keď môžeš, či to odporúčaš, alebo tvoje slova vlastné. Mne to strašne pomohlo, budem sa to učiť a verím tomu. Aj k ďalším vecam mi to pomôže. Určite je to dobré. Takže prestala ťa bolieť noha a zároveň si sa ukludnil. Hej. Našol si v sebe taký hlbší pocit pokoja alebo nejakého kľudu? No vnútorný kľud. A to behom pár sekúnd. No, áno. Však práve. Ja. Zatiaľ si to dám sem. No, počúvaj ma. Ti poviem jednu vec. Teraz, jak som bol v Šenku, tak Šenker mi ukázal vnútorné energie tými prstami. Ty kokos, tá noha ma neboli vôbec. Naučil ma jeden homát, čo pomáha voči bolesti. Však som chodil jak žebrák, však si vedel, že chodil jak žebrák. No, a nič ma neboli, a keď ma nebolo. No však on mi to ukázal. No ešte čekám na toho Luboša, však mi hovorí, že dojde pre mňa, Kubo. No, však aj to sa vyprávali o ten fajčení a všetko, to musí nájsť vnútorný kľud. Pôjde to. Musím to dokázať. Nie dokázať. Sám pre seba to chcem dokázať, vieš? Ne pre druhých, sám pre seba, aby bol spokojný. Však pre seba. No, aby vládal ďalej robiť. Dobre, čauko, ahoj. No, takže teraz by si tu mohol kľudne aj tancovať s tou nohou. Áno. No, a to všetko behom pár sekúnd vlastne, do minúty. To bolo do minúty. Do 1 minúty. Však som prišiel jak žebrak. No. Ja som tomu aj neveril. Ja som si myslel, už som mal myšlenky, čo mi odrežu nohu. Už som mal také bolesti. Áno. A to som v živote nemal ešte. No. To bolo prvýkrát. A aj prvý raz si pri takej príležitosti dokázal proste len silou svojej mysle. Áno, chcem. Áno, vlastne mysel je tvoja energia, chápeš? A ty si sa naučil zužitkovať svoju energiu v celom tele. Áno. A pochopil si, že ako tá energia funguje, že keď ju vyšleš na to miesto len myšlienkou a rozpustíš tú bolesť v sebe, no,
tak ona prestane naozaj bolieť. Však to je ten systém, že ty si mi ukázal uloženie prstov, áno? Áno. Toto uloženie a ja som vedel, že ma bolí to strašne. Áno. Ja som to skúšal, pomaličky skúšal a teda mi to prešlo, je to pravda. Jo, super. Super. Takže 100% je to pravda. Môže si každý to vyskúšať, to je jedno. A môžu sa ťa ľudia aj opýtať, aj v Pezinku, aj na blízkom okolí. Môžu. Ťa pozná. Jo. Takže ja otváram aj týmto vnútornú školu ovládania vlastnej energie. Škola má názov Harmónia v nás. A do tejto súčasti patrí aj energetická sebaobrana džungla a technika strom. Presne tak, ako som dal príučku tomu žoldnierovi, Francúzovi, čo má 20 rokov odsedené. Dostal úder ektoplazmou. A jediné, čo spravil tento pán, je, že ani si neuvedomil, ale on vlastne preprogramoval negatívne pole v nás, ktorý máme každý, na pozitívne pole vo svojej mysli. On jednu energiu bolesti cez svoj kľud dokázal preprogramovať za pár sekúnd a tú bolesť rozpustiť. Všetko je len energia. A toto vyučujem ja. Takže teším sa na vás, na všetkých, ktorí fandia ľudovému liečiteľstvu, skutočnej sebaobrane, energetickej, žiadnemu boju. Ja nepodporujem boj, ani vojny. Nič také. Ja som zabudol, čo je vojna. Ale viem, čo je láska človeku. Takže ja som rád. Ja to budem skúšať a pomohlo mi to. A verím tomu. Skúste to aj vy, uvidíte sami. Jasné. A časom vám prinesiem veľa špeciálnych meditácií. Takých, trebárs, že doslova do minúty alebo do 2 sa nabijete takou obrovskou energiou, že sa celý preprogramujete. Celý. Ukážem vám mentálne body, len mentálne. Nie na tele, ale v našej aure, kde sa nachádzajú. A predstavím vám tak silnú meditáciu, že môže dojsť až k prebudeniu, k osvieteniu. Tak zatiaľ sa s vami lúčime. A užívame si svoje zdravie. No, ďakujem a skúste to. Je to dobrá vec. Lebo ako tvrdím ja, zdravie je otázkou podvedomého programu, ale musíte sa naučiť len jedno, že všetko je energia. Keď programujem svoju mysel, programujem svoju energiu, ktorú vyrobí moje telo. To je jedna energia a energia baktérií je druhá energia. Druhá. A keď tieto dve energie zosúladíte, nastane vo vašom tele yin-yang. Dokonalý yin-yang. A vy fungujete zrazu ako... To musí človek zažiť. To sa nedá opísať. Je to pravda. Ja tomu verím. Áno. Majte sa. To ročie je na piču.